Dobrý deň, volám sa Katia a dnes budem hovoriť trochu o Fizburn pred nákupom tohto produktu. Mám tiež niekoľko dôležitých upozornení, aby som bol zdravý, takže pozorne počúvajte, čo musím povedať v tomto videu. Prvá vec, ktorú potrebujete vedieť o Fizburn, je, že sa predáva len na oficiálnych stránkach, nemôžete ju dostať nikde inde, takže buďte veľmi opatrní a uistite sa, že si kúpite pôvodný produkt z oficiálnych stránok. Ak chcete pomôcť, zanechal som odkaz na oficiálnu webovú stránku nižšie v popise tohto videa, takže sa vráťte, keď ste pripravení sledovať toto video. Možno vás zaujíma, čo je Fizburn a či to naozaj funguje. Odpoveď je áno, Fizburn funguje a po mnohých laboratórnych testoch vedci zistili, že Fizburn obsahuje prírodný vzorec s vysokokvalitnými koncentrovanými zložkami, ktoré sú určené na zníženie hmotnosti a odstránenie tvrdohlavého telesného tuku. Pomáha spaľovať kalórie a znížiť tvrdohlavý tuk v rôznych oblastiach tela, ktoré spôsobujú nezdravé priberanie na váhe, čo vedie k ťažkostiam pri vykonávaní rôznych každodenných činností. Ak teraz vážite 100 kg, ak sa bojíte svojho zdravia, ak máte radi dobré jedlo a nemôžete dodržiavať diétu, ak nechcete cvičiť, ak sa ľudia smiajú pri vašej nadváhe, potom ak máte komplexy kvôli obezite, Fizburn je pre vás ten správny doplnok. Fizburn vám pomôže schudnúť bez bláznivých diét, bez cvičenia, bez plytvania peniazmi a bez opustenia domova. Upozorňujeme, že tento produkt je úplne bezpečný na používanie a je spracovaný podľa prísnych, sterilných a presných noriem. Fizburn bol testovaný a schválený tisíckami ľudí po celom svete a nikto sa sťažoval na vedľajšie účinky. Takže ak máte problémy s chudnutím, všetko čo musíte urobiť je vziať doplnok a začnete chudnúť a viesť zdravý život. Takže áno, môžete určite dôverovať tento produkt. Existuje mnoho ľudí, ktorí majú skvelé výsledky z Fizburn a môžete získať takéto výsledky. Treba však pamätať na to, že každý organizmus môže reagovať inak, takže je potrebné realisticky pristupovať k liečbe a očakávaniam. Proces nákupu je pomerne jednoduchý. Stačí zadať svoje údaje a telefónne číslo na oficiálnej webovej stránke a potom vyzdvihnúť telefón zástupcu potvrdzujúci požadovanú sumu. Potom výrobok príde do domu v krátkom čase a platba sa uskutoční až po prijatí. Dúfam, že toto video bolo užitočné pre vás a ak máte nejaké otázky, môžete ich nechať nižšie v komentári a ja vám rád pomôžeme. Nezabudnite, ak si chcete kúpiť Fizburn so špeciálnou zľavou, ako som povedal, opustím oficiálny odkaz na stránku nižšie v popise videa. Veľa šťastia pri liečbe, mať dobrý deň.